Vranov nad Topľou je najtransparentnejším mestom na Slovensku. Vyplýva to z rebríčka transparentnosti najväčších samospráv na Slovensku, ktorý už po štvrtýkrát zostavila mimovládna organizácia Transparency International Slovensko. Hodnotených bolo 100 najväčších miest na Slovensku v oblastiach prístup k informáciám, účasť verejnosti na rozhodovaní, predaj a prenájom majetku či personálna politika. Spolu išlo o 11 rôznych oblastí, v ktorých mohli samosprávy získať až 100% bodov. Vranov ako víťazné mesto získalo celkovú úspešnosť 78,7%. Primátor Vranova vníma tento výsledok ako dôkaz toho, že vedenie mesta a zamestnanci mestského úradu odvádzajú kvalitnú prácu. Ozaj sa snažíme poskytovať čo najviac informácií občanom, zverejňovať čo najviac informácií a svedčí to o tom, že celý proces nakladania s verejnými prostriedkami, s financiami je maximálne transparentný, maximálne preukazateľný a ozaj svedčí to o tom, že si svoju prácu robíme dobre. Mimovládna organizácia hodnotila v rebríčku najmä to, ako samosprávy pristupujú k zverejňovaniu informácií a či majú zavedené pravidlá na procesy. Pri hodnotení preverovala kvalitu informácií na stránke mesta, rozsah prijatých protikorupčných opatrení či postup mesta pri vybavovaní infožiadostí. Podľa slov primátora sa za týmto úspechom mesta skrývajú viaceré konkrétne opatrenia. Najnovším krokom bolo spustenie webovej stránky Odkaz pre starostu. Hlavne je to informovanosť na našej stránke, zverejňovanie zápisníc, údajov, rokovania, verejné zasadnutia. Tých krokov je ozaj veľa, ktoré boli vyhodnocované. Taktiež práca s občanmi, to znamená žiadosť o sprístupnenie informácií v rámci infozákona. To všetko zohľadnilo ozaj našu transparentnosť. Cesta Vranova nad Topľou za tohtoročným víťazstvom bola naozaj zaujímavá. V roku 2012 skončil totiž Vranov na chvoste tabuľky, konkrétne na 99. mieste spolu s mestom Bytča. V roku 2014 bol už vyhodnotený ako skokan roka a aktuálne je víťazom v oblasti transparentnosti slovenských miest. Pred 3 rokmi došlo k chybe, keď sa stratili údaje, ktoré sme zaslali a boli sme vyhodnotení medzi najhoršími. A bolo to teda neobjektívne hodnotenie. Následne rok o to sme boli vyhodnotení ako najlepší skokan roka, kedy sme sa posunuli medzi najlepšie samosprávy na Slovensku, kde rozhodne patríme. Na druhom mieste tohtoročného rebríčka sa za Vranovom umiestnilo mesto Martin a tretia je Rožňava. Naopak najhoršie skončil z hľadiska otvorenosti Veľký Meder.